znamenia, že sme vo flow a ako si tento stav čo najdlhšie udržať. Ahoj, volám sa Ingrid Lima a ja verím, že máte krásny deň. V dnešnom videu by sme sa pozreli teda na to, ktoré sú to tie 3 znamenia, ktoré charakterizujú stav flow a taktiež si povieme to, ako si tento stav čo najdlhšie udržíme. Takže, ktoré sú to tie 3 znamenia? Prvým znamením je to, že pociťujeme takú ľahkosť a spokojnosť tu a teraz. To znamená, že sme spokojní tam, kde sa teraz nachádzame, že všetko sa deje tak, ako má. Prežívame len šťastné, spokojné chvíle. Máme príjemné pocity, je nám dobre. Je nám dobre tu a teraz s aktuálnou situáciou. A s tým životom, ktorý teraz máme, kde sa teraz nachádzame, ako sa to odvíja a tak ďalej. Že neriešime žiadne veľké konflikty, žiadne veľké problémy, nechodia nám nejaké negatívne okolnosti do života a podobne. Čiže naozaj dá sa to charakterizovať, to prvé znamenie, že sme spokojní. Sme spokojní, sme kľudní, sme vyrovnaní, je nám fajn. Druhé znamenie, že nám chodia do života rôzne pozitívne náhody. Aj keď vieme, že náhody neexistujú, že všetko má svoj čas a priestor, že teda chodia nám do života udalosti, okolnosti, ľudia a tak ďalej, pretože sa to deje pre niečo a má nás to niečo naučiť. Máme si zobrať niečo, ale keď sme v stave flow, tak nám práve, že chodia pozitívne udalosti, okolnosti, náhody rôzne pozitívne. Je tam veľmi dobré načasovanie. Napríklad niekoho stretneme, koho sme už dlho nevideli, alebo nám príde do života nejaký človek, ktorého akurát vtedy potrebujeme, pretože nám niečo porieši, vyrieši, alebo vďaka nemu niečo rýchlejšie dosiahneme. Vďaka nemu sa niekam dostaneme, vďaka nemu sa niečo nové naučíme a podobne. To isté sa dá povedať o rôznych udalostiach, okolnostiach, ktoré nám chodia do nášho života. No a v podstate prečo sa to deje? Pretože my ideme v súlade s našou dušou, so zámerom našej duše. To znamená, že tie okolnosti, udalosti, ktoré sa nám dejú, ktoré nám vesmír vlastne prihráva, tak nám len napomáhajú, koľkokrát nám urýchľujú, zefektívňujú, zrýchľujú, zlepšujú, skvalitňujú tú cestu, ktorou my ideme za tým našim cieľom. Keď sme vo flow, tak vtedy sa nám naozaj dejú všetko ako keby v náš prospech. Všetko ťahá rovnakým smerom. Všetko sa deje, všetky udalosti, okolnosti, ľudí, ktorých stretáme, tak všetko sa deje v náš prospech, aby nás podporilo, aby nám pomohlo a aby nám umožnilo rýchlejšie sa dostať k tomu nášmu cieľu. Môže to byť hociaký cieľ, môže to byť cieľ v hociakej oblasti, či už chceme dosiahnuť niečo v oblasti pracovnej alebo v oblasti partnerskej, alebo v oblasti zdravia a tak ďalej, alebo sú to úplne maličkosti, že chceme niekam ísť, niečo si chceme kúpiť, niekam sa chceme ísť pozrieť, tak chodia nám do života také udalosti a také veci, ktoré nám tento náš cieľ a zámer podporujú. Určite to poznáte. Takže toto je také druhé znamenie. No a tretím znamením je to, že v stave flow, keď sme v stave flow, tak sa nám oveľa ľahšie manifestuje. To znamená, že zákon príťažlivosti funguje úplne skvele a dosť rýchlo. Manifestácia sa nám deje naozaj dosť rýchlo, viem to na sebe, mám to odskúšané, že keď si niečo napríklad do obeda zaželám, alebo ráno, alebo letmo pomyslím, že bolo by dobre, keby dnes to a to sa stalo, udialo, alebo keby som niekoho stretla, koho som už dávno nevidela a podobne, tak prejde pár hodín a po obede sa to napríklad udeje. Niekedy aj ešte skôr. A je to naozaj jedno v akejkoľvek oblasti. Proste vy si niečo zaželáte, respektíve letmo si na to pomyslíte a do pár hodín sa nám to naozaj manifestuje a máme to tu prítomné v 3D realite. Takže toto je také tretie znamenie, ktoré v podstate nám ukazuje, že sme v stave flow.
No a ako tento stav vlastne si čo najdlhšie udržať? Určite mi dáte za pravdu, že niekto tento stav, možno niekto z vás to zažíva pár dní v mesiaci, kedy má vyslovene také ako keby dobré dni, že všetko mu do seba zapadá, že nemusí sa nejak extra snažiť a idú tie veci s takou ľahkosťou. Niekto tento stav zažíva možno pár dní v týždni a niekto tento stav žije permanentne, že jednoducho už tak pokročil v tom osobnom rozvoji a v tom fungovaní, že vie, ako to celé funguje, že ten stav si vie navodiť a je v tom stave permanentne, alebo teda aspoň väčšinu času. Čiže ako tento stav dosiahneme? No je to veľmi jednoduché, stačí sa riadiť v podstate svojim srdcom a svojou intuíciou. To znamená, že keď dáme na volanie nášho srdca, na volanie našej intuície, že z intuície intuitívne nám niečo príde, že niekomu máme zavolať, niečo máme spraviť, niečo si máme pozrieť, prečítať a tak ďalej, niekam máme ísť alebo neísť, alebo sa niečoho vyvarovať, tak je to, tá duša nás naviguje. Tá duša nás naviguje prostredníctvom, niekto to môže nazvať intuície alebo šiesteho zmyslu, ale sú to v podstate tie naše vnútorné pocity, ktoré zažívame, sú to nejaké také pocity, emócie, že my vieme rozlišiť, že toto asi nebude ono, že toto bude niečo zlé, že tým smerom asi nie, asi nejak inak, iným smerom sa vydať. Tak sú to tieto naše pocity a naša intuícia, je to tá vnútorná navigácia a tu, keď budeme počúvať, tak v podstate vtedy budeme v tom našom flow, pretože dáme na to naše srdce, na tú našu dušu a tým pádom sme v súlade so zámerom našej duše a budeme v tom flow. Vy sa musíte vždy rozhodovať podľa toho, aby vy ste s tým boli spokojní, aby vy ste mali dobré pocity z toho, nie zlé. A tým pádom vtedy idete správnym smerom a nerobíte nič zlé, nič protichodné, nič v súlade, čo by nebolo s vami, čo by s vami nerezonovalo. A tým pádom sa spojí celý vesmír, všetky tie udalosti, okolnosti a idú tým vašim želaným smerom. Je to ako keby taká odmena za tú vašu odvahu, že vy idete tým smerom, po čom vaša duša práhne, kam chce ísť vaše srdce, kam vás volá, kde vás volá, tak je to ako keby taká odmena za to, že áno, idete tým smerom a potom všetko ostatné sa prispôsobí a všetko ostatné v podstate sa ťahá tým istým smerom. To je vlastne to flow, že idete, plyniete tým jedným smerom, všetky tie veci do seba zapadajú, idú jedným smerom a pomáhajú vám na tej ceste. Takže toľko k dnešnému videu. Na záver vám prajem, aby ste v tomto stave aj vy boli čo najdlhšie a čo najčastejšie. No a lúčim sa s vami zase niekedy na budúce. Dovidenia.